nového videa, dneska známe dve hry. Pozor, musí byť obidve s vínom, keď nedám jednu s vínom, tak musíme ísť ešte raz a otvoríme dve stardropy. Skibidi má pridávať do hry, ale ja tu si nepôjdem, lebo ideme solo showdown. Keď tam bude. No už som tu a nemám proti sebe takých silných. Hádam. Spajka. Je pri mne Spike. To je taká, že je medium, sa dá povedať. Spike nie je až taký hrozný. Dobre, ale som ešte neobral. A dneska musíme vyhrať 2 razy. Tak vyhrám tomuto. Dobre, jeden dole. A dáme si Sharknessku. Alebo neviem, ako to volá. Toto čaká by som dosť chcel. Dobre, som dead. Jasný. Ja som možno, keď budem zase. No, už som tu a mám proti sebe Leon. No, ja som Leon. Mám ešte proti sebe jedného Leona. No, nic. Mohli by sme si urobiť niekedy reakcie na to. Na nejaké videá. A chill na... Toto je môj prvý kanál a chcel by som si ešte vytvoriť druhý, že kde by som robil buď reakcie, Angel to je. A že by som robil reakcie na nejaké videá. Mám kamoša, ktorý tiež natáča na YouTube a tiež mu chcem s tým pomôcť, lebo mám viacero odobrateľov než on. Budete mať jeho meno v popisku, nebojte sa. A hlavne chceme vyhrať tie dve hry. Už sú poslední 3 hráči, takže by sme to mali dať. Je už poslední 2. Asi tu nafarmím nejaké tieto. Aha, to je tento. Dobre, prehrali sme, ale nevadí. Skončili sme druhý. Ne. A chvíľku som... Alebo nie, rovno to natočím. Neviem, na čo som to strihal, ale nevadí. Jaj, dobre, tak na to sa bojím. Tak brosky na to sa dosť bojím. Ne. A máme tu dobrý stardrop. No poďme sa pozrieť, čo nám v tom padne. Dobre, ja budem robiť také taktiky, že nebudem to klikať do stredu, ale budem to klikať tak, že budem napríklad jedenkrát do rohu, potom pod strom, potom do tých húst a tak, proste taktiky. Neviem, či to vyjde, ale chcem, aby to vyšlo. Dobre, sem, no super, potom do úst, potom do oka, sem, super, nevadí. A 500 mi to pridalo. Ty vole. Jo. Dobre, máme 10 gemov. Mám 10 gemov a ideme na to. Už sme tu a mám vypadlý zvuk, lebo ten zvuk je strašne otrávny. Základ je Brawl Starsu, že musíš si vždycky naťukať aspoň 2 tie, ale ja som čil Brawl Starsové pravidlo
porušil a dá mi nedojban, ale ne, sa vám si robím. Nemusíte to robiť, ale zíde sa to. Tak to obidem. Bum. Ne, zomrem. Na. A ináč, kto by chcel natočiť ďalšie video z Rivalsu, budem mať 3 kanály reakcie, potom Roblox a potom by som chcel mať Minecraft, ale akože na Minecrafte nebudem tak moc aktívny, lebo tam ani moc mi to nesedí a nemám to na čom hrať popravde. No mám akože PlayStation, ale neviem čo, ak sa to tam točí a tak. Neviem, nemám ani na to poriadne veci. A nechcem, lebo mám mi nastačil boj, aby som tam niečo nedočukal zlého. Ty vole. Ne, poď. Ne, ale nevadí. Máme dosť dobré hry. Pozrieme sa, čo tu máme. 500. Ináč ďalší rare. No, taktika nevyšla. Fú, by sme mohli pušnúť. No dáme ešte poslednú hru. Ja sa môžem, keď tam bude. Už som tu. Zabudol som to celkom zapať. Ne, vlak. Ináč tento vlak ma tak hnevá. Lebo na 3 rany vás vie zabiť. Na 3 rany. To je strašne nevýhoda. Lebo napríklad, keď ste tu a ste takto tu a idete akože takto, kúkajte. Tak a idete, ono vás to hitne. Dáme... Dobre, tak toto by sme mohli vyhrať. Dobre, nevyhráme. Proste, lebo typeček má neviem čo, 8 tých debilín. A ideme otvoriť Star Drop. 1, 2, 3. Epic. Ne, Epic. Nevadí, a 200 coins. No, nevadí. Čiže sa pozrieme do shopu, čo tam je. A, nič. 1000. No, nic. Tak to je dosť good. By som si kúpil na koho? Na skina Edgara. Tu na Pie Evu. Tu mám tu Evu. Iwi. No, ja samozrejme, keď tam budem. Už som tu. A ideme na to. Ne, vlak ma prejde. Ktorý, že to je ten Edgar. Ne, haha, nevyšlo ti to. Dobre, tak vyšlo. Zase, no nic, tam plugin. Ideme do znova. Zas a znova zase tu je ten Edgar. A nie je tu Edgar. Není. Tu je Ivy. Prosím, poď. Ne. Ne, dobre, asi som dead. A ináč vám natočím potom môj setup, lebo moji rodičia idú mi vylepšovať, no upgradenúť izbu. A ja sa strašne snažím, aby aj toto video zarobilo čo najviac peniazy. A
No, lebo moja mamina už mi kúpila novú klávesnicu, čo je sakramente dobre, lebo moja klávesnica je dosť stará a dosť používaná, lebo ona je taká blbá, tá klávesnica. Ona je strašne veľká, lebo ona je tá štvorcová, či aká to je. Ne, zamřu. Nebudu riskovat. Ne, vlak. Go. Dobrý showdown, než som dead, more. Zamri. Yes! Konečne. Jo. Čo nám páne, budeme taktiky. Epic. Nevadí. A ideme si tu otvoriť 250 tých kreditov. Už nám fakt málo chýba do tých kreditov. Pak, když splním 180, budem mať starú, ja za ňu utratím gemy, kúpim nejaké gemy a snažím sa si kúpiť aj chcel som si kúpiť toho offer, to New Gravel Micro. A potom by som si chcel kúpiť nejaký brawlerov a toto XP Double in the Quest. Tak to si nekupujte, je to scam. Reálne je to scam. Neverte tomu, toto je scam. A dali sme aspoň 263 pohárkov, tak zatiaľ čaute. Ešte zajtra sa natočíme nejaké videjka, majte sa na čo tešiť, nebojte sa, neprestávam s YouTubeom a dajte mi like a odber, tak čus!